Občania, len žiaden pokoj. Zachovajte paniku, pretože dnes ráno o 7 hodine vášho greenwichského času bola obsadená galaxia pod názvom absolútne bezvýznamná galaxia, voľade na konci vesmíru po vašom Mliečna dráha, do ktorej patrí aj vaša planéta. Týmto vám dávam na známosť, že vaša planéta, planéta Zem, v celom vesmíre známa pod oveľa výstižnejším a presnejším názvom totálne debilná a smiešná smradľavá planéta. Od dnešného dňa sa dostávate pod moje velenie. Od dnešného dňa sa stávate súčasťou našej najkrajšej, najúžasnejšej a najčarovnejšej galaxie v celom tomto vesmíre. No, a to som zvedavý, či vám to bude aj naďalej smiešné. Tak čo, aký som bol, čo? Úplne skvelý, perfektný. Áno, áno. Počkaj. No čo počkaj, tak... Ale, skús mi teraz taký milý. Milý? Milý. Ja no tak... Milí. Milí televízni diváci. Vítajte pri sledovaní našej planétky. Teda vlastne, čo som tak povedal? Vítajte pri našom sledovaní vašej planétky.